Ale my na východe napríklad. Ale hlavne, podľa mňa to je jediná vec, ktorá na rozdiel od Sputnika sa Slováci budú modliť, aby to tá Európska lieková agentúra naozaj neschválila. Lebo to, keby sem prišlo, to je zle. No, to je zle. A hlavne je to také, že aj u nás, podľa mňa, s alkoholom sa robí jedna obrovská chyba, že sa na ňu nedáva to, že sa naň nedáva to varovanie ministerstva, lebo pri cigaretách to je a pri tom alkohole... Ale alkohol neškodí. Ale má vedľajšie účinky. Ja by som napríklad strašne bol rád, keby na alkohole... Ale keby na alkohole bolo napísané napríklad, že varovanie ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, že alkohol spôsobuje u ľudí túžbu volať vašej ex o 3. ráno. Napríklad. Alebo dáva vám vnútorný pocit, že sa viete byť. Takéto akože... Výstrahy, aby ste sa vedeli potom pripraviť na to, čo môže nastať. No. Alebo smiejete sa na každej hovadine. staré slovenské príslovie hovorí, že alkohol môžete piť v malých dávkach akékoľvek množstvo. To je pekné. Pekné, nie? Také pozbudzujúce. Tak. Ale počúvajte, alkoholici... Je to metla ľudstva, ale jednotlivcovi neškodí.